V sobotu večer sme sa v Deli na majstrovstvách Európy v atletike do 18 rokov tešili na výnimočné finále behu na 1500 metrov chlapcov. Výnimočné pre nás, keďže na štarte bol pripravený slovenský chlapec z Turca, Andrej Paulíny. Každý si hneď spomenul na jeho vlaňajší bronz EOFu práve tu v Deli. Na štarte však proti nemu stálo ďalších 11 odhodlaných súperov z celej Európy. O 19:20 už tréner Pavel Slovka a mamička Katka napäto hľadeli ku koridoru, kde sa mali objaviť najlepší chlapci kontinentu. Jeden z nich na čele zástupu prichádzal spod Fatry. Štart presne o 19:27. Andrej sa neblázni a pozorne si strážil stred poľa. Už v úvodnom kole jasne čitateľný rukopis Pavla Slovku. Čakali sme, čo so svojím zverencom vymyslel v najdôležitejšom štarte tohto roku. Celé tri kolá sa išlo v balíku, Andrej rozumne, kde si v jeho strede. Mlieť sa to začalo pri zvonení do záverečného kola. Veľké manévre ale spôsobili kolízie, ktoré sa dotkli aj nášho reprezentanta. Našťastie ešte dokázal uniknúť z najhoršieho a v rovinke sa dokázal dostať viac vpravo, aby mohol finišovať v cieľovej páske a naháňať svoju medailu. Ešte ani sekundy po prebehnutí cieľom nebolo jasné, či to Andrej stihol. Až keď sa na tabuli objavilo jeho meno ako tretie s časom 3:55:58, do slovenských duší sa opäť raz kradla krásna emócia. Na tomto šampionáte uvidíme slovenskú vlajku na stožiari. Andrej Paulíny získal bronz. Ešte som stále v šoku, ale toto miesto je už pre mňa také magické, lebo druhýkrát tretí na najväčšom preteku v sezóne mojej. A zase tam bolo veľa šťastia, ale pokazil som záverečných 200 metrov, lebo začali sa cezo mňa prebiehať pretekári z pravej strany. A nemohol som sa dostať do vonkajšieho oblúku, aby som ich obehol. Tak sme mali menšiu kolíziu a stratil som tam nejaké 4 metre, a ktoré som skoro dohnal, ale chýbalo to na ten záver. Mohlo, akože ja som neskutočne šťastný z tretieho miesta, ale mohol som zabojať ešte o troška viac, lebo nebolo to ďaleko. No áno, ale nakoniec ešte buďme radi, lebo tam si musel odrážať ešte vlastne ten súboj o to, medzi čtvrtým, tretím to bolo dosť. To už som bol úplne tvrdý a to už bolo o tom, že kto sa prvý hodí do cieľa. Tréner Slovka to presne nejako takto ordinoval, aby to bolo? Áno, povedal mi, že som tam mal zo pár chybičiek, to je pravda, uvedomil som si ich, len chcel som ušetriť čo najviac síl v tej prvej drahe, nikto sa mi tam nemotal, ale mal som skôr vybehnúť. Mal si malú dušičku, keď si došiel do cieľa, že či to na to tretie vyšlo? Áno, akože už tých posledných 50 metrov som nečakal, že to vyjde, ale začali tvrdnúť, to tak vyzeralo a ešte som ich troška dobehol, ale už tiež tých posledných 20 metrov som bol tvrdý a nevedel som. Videl som z ľavej strany, že už tiež prepadáva a už to bolo, už som kontroloval tabuľu, že ako to dopadlo a neuveriteľne mi odľahlo. Potom si s vlajkou bežal, tam myslím prvý Gocovi to bolo, že? Čo ste si prvé tak povedali? Pogratuloval mi a že je to super. Ešte som bol menšiu šoku, tak presne slova si už nepamätám. Krásna vec. A môžem si aj vás rovno odchytiť? Áno, nech sa páči. Aké to bolo takto, že pozerať vlastného syna, ktorý dosiahne takýto obrovský úspech? Tak my pozeráme toho nášho syna a dosahujú úspechy od 3 rokov, takže určite toto je vrcholový šport a vidieť Aďa zahviezdiť v takomto predstavení, to je neskutočné. Toto je vec, na ktorú pracovali s Palom a trénovali na to celý rok, takže toto bolo vlastne vyvrcholenie všetkého. No a zároveň je úžasné, že postupuje na tie olympijské hry, takže tam ešte uvidíme ďalší vrchol tento rok. Aké bolo to čakanie, keď ste pozerali, že ako to naskakujú tie mená rad za radom na tom ukazovateli, keď potom ste vlastne videli jeho? Ja som ho videl, že došiel do cieľa medzi prvými a teraz som nevedel, že či prvý alebo štvrtý, takže vždycky to bolo napätie je to a už som tu, sme tu zažili už jednu bronzovú medailu, dneska je tu ďalšia, takže super. Keď sa Andrej objavil za mixzónou a po prvých medzinárodných rozhovoroch si konečne mohla svoje bronzové zlatíčko objať aj mamička Katka.
Inak stále naša top vytrvalkyňa a bežkyňa do vrchu. Ja som sa veľmi tešila, že postúpil do finále a dneska, keď sme tu prišli, tak som bola veľmi nervózna, lebo toto je niečo neuveriteľné pre mňa a som šťastná. Vy ste vedeli hneď, že končí na medailovej pozícii, alebo ste napäto čakali na tie mená, ak sa objavovali? Dcera to fotila, tak mi už kričala, že je tretia, ale ja som stala proti cieľu, tak som tak verila, že to bude medaila. A keď sa to objavilo, to jeho meno, tak pohlo sa vo vás niečo? To je neuveriteľný pocit, to sa nedá neopísať, som naozaj šťastná. Ďakujem pekne. Slovensko sa teší z ďalšieho krásne napísaného príbehu. Andrej Paulíny snáď stojí iba na začiatku skvelej kariéry. Už teraz vieme, že ju parádne rozbehol výnimočný tréner pre tieto vzdialenosti, vyrábač slovenských medailí Pavel Slovka. No, trošku tam byli chybičky, ale to sa pri mistrovských finálových závodech nikdy nedá 100% nejako dopředu nalinkovať, pretože je tam strašne moc ľudí, kteří mu to chteli prekaziť a ja si myslím, že dokázal, že to trošku im narušil tú stratégiu on im a ne oni jemu, takže sú rád, že to tak vyšlo. Čím to je, že tam od vás toľko elitných mladých bežcov vyskakuje, akože sú tam aj ďalšie mená, samozrejme my ich všetky dobre poznáme. Teraz vidíme, že Andrej je tiež jeden z takých, ktorý má nabehnuté na možno veľkú kariéru. Ja si myslím, že to je tú malú dráhu, pretože my sa asi nedožijeme tie 400-ky. Čiže toto je taká výzva aj od Andreja, aby sa konečne niečo aj Martine udialo? Ja si myslím, že tých výzev bylo už tolik, že už by sa kompetenti mohli zbudiť a říct si udiame niečo pro sport. Bolo to aj dojímavé pozerať sa, ako dopadol? No, ja som počítal také kolem 4. 5. místa, že to bude reálne, ale že takto zabojuje, tak mne to teda chytilo. Ale je to, že je to úplne nemzeti, nemzeti, nemzeti.